Zdravím všetkých vegánov aj nevegánov. Vítam vás na kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme si pozreli pár noviniek z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. Podľa najnovšieho prieskumu agentúry Focus chcú 4 z 10 Slovákov znížiť svoju spotrebu mäsa a živočíšnych produktov. Rozsiahle výskumy odhalili výrazný negatívny dopad konzumácie mäsa, hlavne hovädzieho a bravčového, na planétu a začína si to uvedomovať čoraz viac ľudí na Slovensku. Rastlinná strava totiž vytvára 2,5-krát menej skleníkových plynov ako strava s vysokým podielom mäsa a živočíšnych výrobkov, ktorá je v Európe bežná. Znižovanie spotreby mäsa je na Slovensku rastúci trend a z roka na rok tak ľudia čoraz viac obmedzujú vo svojom živote živočíšne produkty. A zatiaľ, čo na Slovensku ľudia len chcú, tak v Amerike už 47% ľudí konzumáciu živočíšnych produktov obmedzilo a začalo jesť viac rastlinnej stravy. A nestalo sa to za posledných niekoľko rokov, ale počas roka 2020. Dôvodom je COVID-19. 33% Američanov spravilo zásadnú zmenu svojho jedálnička smerom k rastlinnej strave. 54% Američanov začalo jesť viac ovocia a zeleniny, 43% jedlo menej mäsa, 25% buď znížilo alebo vylúčilo mliečne výrobky zo svojej stravy a 23% znížilo alebo vylúčilo vajcia. Počas tejto pandémie sa teda zdá, že viac ľudí si vyberá kvalitné zdroje bohaté na živiny, ktoré sa nachádzajú v rastlinnej strave, oproti živočíšnym výrobkom, s ktorými sú spájane viaceré zdravotné problémy. Poznáte to, určite sa vám to stalo už aspoň 100-krát. Šli ste do obchodu, kúpili ste si ovsené mlieko, s vedomím, že si kupujete krávské mlieko, a doma, keď ste sa napili, tak ste zistili, že je to ovsené mlieko. Našťastie je schválený zákaz a už sa môže mlieko označovať len to z kravy. Aj keď by ma zaujímalo, prečo viem stále kúpiť v obchode kokosové mlieko, ktorého názov sa používa už 800 rokov. Ale nebojte sa, Európsky parlament práve včera schválil ešte prísnejšie označovanie a už sa teda nemôže rastlinná alternatíva označovať názvom ako napríklad alternatíva tvarohu alebo alternatíva jogurtu. A zašlo to ešte ďalej. Ani balenie nesmie byť podobné, a to v štýle, že keď sa maslo balí do tvaru bloku, tak rastlinné maslo nesmie mať tento tvar. Rovnako škatule rastlinného mlieka už nesmú byť v tvare mlieka krauského. Mliečny priemysel tu teda vyhral na plnej čiare a vzhľadom na to, že spotreba mliečnych výrobkov výrazne klesá hlavne v posledných rokoch, tak sa bráni plnou silou. Mäsový priemysel je už na tom horšie, pretože včera Európsky parlament neschválil zákaz používania označení vegánskych alternatív mäsa. Stále teda uvidíte v obchode vegánske párky a veggie burger. Prečo vlastne vznikli dané zákazy a sú pokusy o ďalšie? No, oficiálne kvôli tomu, aby nebol zákazník pomýlený, keď si kupuje výrobok. To tvrdí mliečny a mäsový priemysel, ktorý zákazy pretlačil do parlamentu. V skutočnosti podľa prieskumov sa to prakticky vôbec nedeje a ľuďom sa nestáva, že by sa pri kúpe pomýlili, keďže sú balenia jasne označené, že sa jedná o rastlinný výrobok. Zároveň je skoro 70% ľudí v Európe za zachovanie týchto rastlinných názvov alternatív a je proti takémuto zákazu. Jediný dôvod zákazu sú teda klesajúce zisky mliečnemu a mäsovému priemyslu. Prehliadky fariem nádeje pomáhajú ľuďom zbaviť sa živočíšnych produktov. Nie je to až tak prekvapujúce, už boli robené viaceré štúdie typu, že zavreli dve skupiny ľudí do oddelených miestností, jednej skupine podávali rastlinnú stravu a druhej mäso. Potom mali skupiny obhajovať zabíjanie a konzumáciu zvierat a ľudia, ktorým sa podávalo mäso, mali výrazne väčšiu snahu obhajovať jedenie mäsa oproti skupine, ktorej bola podávaná rastlinná strava. Rovnako teda, pokiaľ ľudia vidia zvieratá, ktoré jedia, že sa jedná o cítiace a milé bytosti, tak zrazu majú menšiu motiváciu ich jesť. Podľa najnovšej štúdie, kedy zobrali 1200 účastníkov do svätyne k zachráneným zvieratám, tak zatiaľ, čo pred návštevou chcelo 53% nevegánov zmeniť svoje stravovacie návyky, tak po návšteve chcelo 70% zmeniť svoje návyky a už sa vyjadrili konkrétne, že chcú znížiť spotrebu živočíšnych produktov. Nezostalo len pri slovách, keď vedci účastníkov oslovili po 2 mesiacoch, tak zistili, že skutočne upravili svoje stravovacie návyky. Zároveň 73% ľudí, ktorí boli na návšteve v svätyniach, mali rozhovory o vegánstve so svojimi priateľmi a rodinou.
Už sme spomínali, že spotreba mlieka a mliečnych výrobkov celosvetovo klesá, a to hlavne v posledných rokoch. Dôvodov je viac. A sú to jednak zdravotné dôvody z hľadiska žalúdočných, kožných problémov, výskytu rakoviny prsníka alebo rakoviny prostaty, prípadne sú dôvody environmentálne, alebo to, že mliečny priemysel je to najhoršie z hľadiska týrania zvierat. Namiesto toho, aby sa mliečny priemysel začal prispôsobovať novým trendom a postupne prešiel na vegánske alternatívy, tak na to ide na jednom fronte formou presadzovania zákazov rastlinných alternatív a na druhom hľadá nové trhy. A už ich aj našiel. Je to Ázia a konkrétne sa budeme baviť o Číne. Čína je druhý najväčší spotrebiteľ mlieka na svete. Mlieko sa tam vozí z väčšiny krajín našej zemegule. Krajina, ktorá má 1,4 miliardy obyvateľov, tak poskytuje zisky pre mliečny priemysel. Zaujímavosťou ale je, že je to krajina s najvyššou mierou intolerancie na mlieko a podľa štúdií je to až 92%. Zároveň sa tam ľuďom vyhýbajú naše choroby spájane s konzumáciou mlieka. Keď sa vedec, ktorý sa zaoberá danou problematikou, pýtal ľudí v Číne, prečo pijú mlieko, tak odpoveď bola skoro vždy rovnaká. Keď mi to začne škodiť, tak prestanem. Podrobnejšie o príčinách tohoto zvláštneho javu a histórii konzumácie mlieka v Číne si môžete prečítať v článku. John Venus, kulturista, propagátor vegánstva a zdravého životného štýlu, začiatkom tohoto roka natočil veľmi, ale veľmi metúce video, kde povedal, že končí s vegánstvom. A teraz sa pripravte na dôvod. Dôvodom bola vraj obava o zdravie jeho syna a nebol si istý, či mu vie zabezpečiť všetky živiny na rastlinnej strave. Po tomto videu sa strhla neskutočná vlna kritiky zo strany vegánskych influencerov, vegánskych kulturistov, ale aj bežných ľudí a fanúšikov Johna Venusa. Odvtedy už prakticky každé jeho video malo viac dislajkov ako lajkov s komentármi, ktoré mu vyčítali jeho postoj. Skoro nikto vrátane mňa nepochopil, čo má jeho syn spoločné s tým, čo on sám konzumuje. Teraz však vyšlo nové video a po 7 mesiacoch sa John Venus vracia s veľkým ospravedlnením, sype si popol na hlavu a je mu to vraj neskutočne ľúto, že zišiel z cesty a je už 6 týždňov späť na rastlinnej strave. A pokiaľ bolo prvé video metúce, prečo končí s vegánstvom, tak toto video, prečo sa k nemu vracia, je ešte o level vyššie. Znova argumentuje svojim synom, že jeho obavy boli neopodstatnené a celá jeho rodina vraj už je vegánsky. Navyše, že to všetko robí z lásky k zvieratám a jeho dôvody sú etické. No veľa ľudí je skeptických vrátane mňa a dôveru si späť John len tak ľahko nezíska. Ono je dobre si povedať, odkiaľ berie John peniaze. Robí vegánske jedálničky a cvičebné plány pre ľudí. A keď oznámil, že končí s vegánstvom, tak mu spadla sledovanosť a spadli mu výrazne aj zisky. Či sa teda vracia k vegánstvu z etických dôvodov alebo finančných, uvidíme časom. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Táto raw torta vyzerá skvelo a postup je pomerne jednoduchý. Veronika Leroy vám ukáže vo videu tento skvelý recept, kde tvoria hlavnú zložku orechy a avokádo. To by bolo na dnes teda všetko. Pokiaľ by vás téma vegánstva zaujímala, tak podrobnejšie informácie nájdete aj u mňa na webe. Ďakujem za sledovanie a pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím, napravte.